Meditácia monadického zlúčenia číslo 25 pre december. Je čas skutočne nechať veci odísť alebo pustiť a uvoľniť sa. Počas tejto meditácie si pomáhaš a planéte Zemi. Zatvor si oči, zhlboka sa nadýchni a dovol pocitu uspokojenia, aby cez teba prúdil. Keď ho vydýchneš dolu do tvojich prstov na nohách, uvedomuj si nádherné biele svetlo, ktoré k tebe prichádza. Iskriví bieli anjeli lásky privádzajú k tebe skupinu majstrov z Orionu. Anjeli aj majstri sú všetci oblečení v čistej, žiarivej bielej a majú mnoho vedomostí a múdrosti v ich aurách. Keď ťa majstri obklopia, cítiš ľahkosť ich energetických polí, ako sa dotýkajú tvojho. Pociťuj, ako ich biele svetlo vstupuje do tvojej aury. Zdieľajú s tebou kódy vedomostí. Môžeš cítiť hlboko v tebe pocit, ako sa prebudza tvoja vlastná vnútorná vedomosť a múdrosť. Môže to v tebe osvetliť zmysel pre vedomosti, ako aj uspokojenie a mier v tebe. Majstri Orionu ti ponúkajú, že ťa povedú do Orionu, aby si prijal vedomosti. Si držaný v gúli bieleho svetla, keď ťa obklopia. Spozoruj, aký je to pocit a uvoľni sa do toho. Potom ťa a vás anjeli svetla v trblietavo bielej obklopia. Plávaš jemne a bezpečne a si držaný v láske a plávaš cez univerzum so širokými hviezdami, planetami a rozsiahlými, úžasnými univerzálnymi energiami. Cíť nesmiernosť tohto univerza. Vieš, že si súčasťou gule lásky, vedomosti a múdrosti, ktorá sa hýbe kozmom. Uvedomuj si, že špeciálne kódy vedomosti ti budú udelené a keď cestuješ, dovolíš si uvoľniť sa. Biele svetlo, v ktorom si držaný, očisťuje tvoje bunky. Pripravuješ sa na to, aby si prijal. A ako sa priblížiš k mocnému vzostúpenému súhvezdiu Orionu, môžeš cítiť vyžiarenia múdrosti a lásky, ktoré z toho žiaria. Vlny vyššieho svetla sa k tebe dostávajú a nakoniec si uvedomuješ biele mlhavé svetlo, ktoré žiari okolo Orionu. Si ťahaný cez vonkajšie vrstvy smerom dovnútra. Stále si obklopovaný majstrami a anielmi lásky. Si uvedený do širokej centrálnej komory. Archaniel Mariel dohliada na celé súhvezdie, kde vyššia múdrosť vedomosti tohto univerza, kde sú uložené. Čaká tam na teba. Vystúpiš zo svetla majstrov a anielov lásky, ktorí ťa sem priviedli bezpečne na toto miesto a otvoríš svoje srdce Archanielovi Marielovi. Usmeje sa a vystrie ruku, aby sa dotkol tvojho srdca a potom tvojho tretieho oka. Telepaticky ti odovzdá, že ťa uvedie do knižnice vedomostí. Keď sa pohneš s ním cez chodby tohto rozsiahlého miesta, prejdeš okolo mnohých knižníc. Je tu 10 poschodí v tejto budove a knižnica vedomostí, kam ťa vezme, je na 2. poschodí. Hýbeš sa s Archanielom Marielom hore výťahom, aby si sa tam dostal a Mariel ti vysvetľuje, že práve iba vkladáš prsty do širokých vedomostí univerza. Je tu tak veľa, čo sa ešte môžeš naučiť a zažiť v tomto zrušujúcom univerze. Nakoniec stojíš pred veľkými dverami, ktoré sa otvoria, keď sa k ním priblížiš. Keď
Keď vstúpiš, vidíš, že knižnica je obrovská a v nej je mnoho bytostí zo všetkých univerz, ktoré sa rozprávajú, smejú sa a zdieľajú. Nie je to tiché a slávnostné, ale je to skôr miesto komunitnej radosti. Cítiš, že tam patríš, vymeníš si s nimi úsmevy, pokývaš im a možno sa s nimi aj porozprávaš s bytostiami, ktoré už sú tam. Archaniel Mariel ťa sprevádza celou knižnicou až k jej koncu. Pri oltári, ktorý je zdobený kryštálmi a sviečkami, sedí jeden z múdrych majstrov Orionu. Cítiš, ako veľká múdrosť a mier z neho žiaria. Majster ťa zdraví z namaste a ty odpovieš rovnako. Pod bielým oltárom je skriňa, ktorá má mnoho priehradok a jedna má na sebe tvoje meno. Vnútri je niečo pre teba. Majster potom siahne a vybere to pre teba. Drží to v svojich rukách, požehná to. Čokoľvek, čo to je, nesie to posvetné vedomosti pre planétu Zem. Ty si posol, ktorý bol poslaný, aby to vyzdvihol. A vieš, že to pre teba bude tiež dôležité. Priložíš to k tvojmu tretiemu oku a či už to cítiš alebo nie, záblesk svetla vstúpil do tvojho tretieho oka. Toto svetlo obsahuje vedomosti a múdrosť, ktoré ti boli zverené. Múdry majster siahne po krstiteľnicu s posvetnou vodou, ponorí svoj prst do toho a dotkne sa tvojho tretieho oka. Toto aktivuje vedomosti, aby si to mohol použiť, aj keď si možno vedome ešte neuvedomuješ, čo to je. Archaniel Mariel stojí teraz ako stĺp svetla v strede knižnice. Všetky bytosti a aj ty vstúpia do tohto stĺpu svetla. Keď si vnútri v ňom, nádychneš a poďakuješ kúzelnej energii, zázračnej energii, ktorú príjmaš. Keď znovu vystúpiš, vieš, že niečo základné sa zmenilo v tvojom vedomí. Majstri z Orionu, ktorí ťa sem priviedli, ťa opäť obklopia. Anjeli lásky obklopia ich. Opúšťaš Orion obklopený nimi v kruhu. Opäť cestuješ v guli lásky a svetla cez univerzum. Ale teraz smeruješ k úžasnému svetlu tvojej monády. Približuješ sa bližšie a bližšie, až je pred tebou a potom v tvojej guli lásky sa rozpustíš do srdca tvojej monády. Vedomosti, ktoré si prijal, sú automaticky zdieľané s tvojou monádou, keď sa zlúčiš do svojho ja som. Teraz majstri Orionu a anjeli lásky ťa vezmú späť na zem. Poďakuj im za to, že ťa sprevádzali na tvojej ceste. Potom cítiš svoje nohy na zemi. Objaví sa pri obrovskom starobilom strome. Dotkne sa jeho kôry a cíť ju. Môžeš strom objať alebo sa o ňo oprieť. Telepaticky zdieľaš vedomosti, ktoré si prijal so stromom. A múdry starobilý strom ich preberá donútra a posúva ich dolu do siete koreňov, ktorá sa prepája s celým svetom dookola. Cíť, ako to prúdi cez tú sieť okolo celej planéty, ako sa osvetľuje, keď sa to hýbe. Nakoniec energia prúdi do srdca Gáje. Tvoja cesta zmenila teba, tvoju monádu a planetu. Keď si pripravený, otvor si oči.